Dobrý deň, je čas 15 hodín a ten je vyhradený pre akciový výhľad ako súčasť live tradingu, takže poďme sa aktuálne pozrieť na sériu korporátnych výsledkov, ako aj na dnešné makroekonomické dáta. Samozrejme po krátkom upozornení o tom, že veci, ktoré si tu hovoríme, sú rizikové a pri obchodovaní si treba dávať pozor. Čo sa aktuálne deje na finančných trhoch, tak zaujal hlavne odraz eura a britskej libry, mimo teda akciového trhu a takisto aj pokračujúci rast USDJPY, ktorý sa aktuálne pohybuje blízko tohto týždňových maxim. Kábel nedokázal využiť, alebo teda respektíve pri tom poklese, ktorému prišlo po maloobchodných tržbách, nedokázal kábel prelomiť do nových minim a vidíme tak podobnú reakciu ako na eure z začiatku tohto týždňa po dátach ZEVu. Vyšli makroekonomické výsledky, aj keď boli slabšie, trh nedokázal prelomiť support a vidíme prudký rast. Takže neschopnosť prelomiť nejaké dôležité úrovne často vyvoláva pomerne slušný rast, takže treba na to pamätať pri obchodovaní. Poďme sa ale pozrieť na akciový trh. Európa, pomerne pokojné obchodovanie, vidíme DAX ani Eurostox, žiaden výraznejší pohyb zatiaľ nezaznamenal. Takisto ani francúzsky CAC a S&Pčko je takisto bez väčších pohybov. Ešte keď sa vrátime k eurozóne, dneska zaujala hlavne tá španielská aukcia dlhopisov, skončila s výbornými výsledkami, následne schválenie pomoci pre Cyprus zo strany nemeckého parlamentu a takisto aj informácie o tom, že talianský parlament zatiaľ v prvom kole nedokázal zvoliť nového prezidenta. Majú mať dve kola denne, to znamená dneska bude aj druhé kolo, zajtra môže byť tretie a štvrté a v štvrtom kole už nemusí byť splnená podmienka dvojtretinovej väčšiny pre jedného kandidáta, ale stačí nadpolovičná väčšina. Takže už zajtra večer by sme teoreticky mohli vidieť nového prezidenta Talianska, pokiaľ sa to nepodarí v prvých troch kolách, respektíve v nasledujúcich dvoch. Poďme sa ale pozrieť na americkú výsledkovú sezónu. Tá prebieha v plnom prúde už. 71% firiem prekonáva očakávania zisku, čo je približne priemerná štatistika v porovnaní s tými predchádzajúcimi sezónami a samozrejme stále veľmi vysoká vzhľadom na tie priemery, ktoré majú iné krajiny, takže americké firmy prekonajú znížené očakávania takmer vždy a pri príjmoch 51% firiem prekonáva očakávania. Poďme sa teda pozrieť na tie jednotlivé výsledky, je to trošku viac, ale začneme tými najdôležitejšími. Prvou je firma eBay, firma, ktorá je komponentom indexu Nasdaq, zaujímavá spoločnosť venujúca sa prevádzke aukčného portálu. Včera po zatvorení trhu zverejnila výsledky. Spomínali sme si, že aj keď bol zisk lepší, výhľad pre druhý kvartál bol pod očakávaniami, akcie klesajú o 3,3%. Technologickému sektoru dnes nepraje ani Nokia. Katastrofálne výsledky, akcie pokles o ďalších 6%. Z finančného sektora Morgan Stanley lepší výsledok, slabšie príjmy, reakcia minus 0,8%. Ešte z tých takých defenzívnych sektorov Philip Morris, cigarety, horšie výsledky, akcie minus 1,4%, Pepsi lepšie plus 1,5% a mobilný operátor Verizon lepšie výsledky plus 1,64%. Takže technologické eBay a Nokia horšie, Morgan Stanley lepšie, ale klesá a tie defenzívne spoločnosti Verizon, Philip Morris a Pepsi všetky teda skončili zmiešane. Poďme sa teda pozrieť aktuálne na makroekonomické výsledky. Žiadosti o podporu v nezamestnanosti boli horšie, ale čaká nás hlavne Philly Fed, to znamená prieskum výroby filadelfského Fedu. Dneska, keď sme už spomínali ten technologický sektor, určite bude zaujímavý vývoj akcií Apple. Včera nám prepadli na najnižšiu úroveň od roku 2010. A dôvodom bola slabšie výsledky spoločnosti Circuit Logic, pokiaľ si dobre pamätám, a tým, že firma patrí medzi dodávateľov pre Apple, tak obchodníci na to reagovali rázným výpredajom akcií spoločnosti Apple. Takže vidíme, že zatiaľ žiadna stabilizácia, prelomenie kľúčového supportu, tak ako sme to videli na zlate, ako na včera na kábli, respektíve včera na kábli, ako aj na eure, vždy keď príde k nejakým vážnym prelomeniam supportov, vidíme prudký výpredaj, takže Apple zatiaľ stále bez kamarátov, čo sa týka obchodníkov, pokračuje v svojom poklese.
Psychologická úroveň $400 môže byť nejakým podporným bodom, ale pokiaľ neuvidíme návrat obchodníkov, vytvorenie nového, vyššieho maxima, vidíme, že ten trh vyššie maximum nedokázal vytvoriť, tak jednoducho Apple bude ďalej pravdepodobne klesať. Dneska sa ale na obranu spoločnosti postavili analytici z banky JP Morgan, podľa ktorých názoru má firma potenciál zvýšiť dividendu, respektíve tak, aby dosiahla dividendový výnos až na úrovni 4% oproti aktuálnej dividende 2,5%. Podľa nich by na to trebalo zadlžiť sa len do úrovne 15 až 20 miliard amerických dolárov, čo je jednoducho vzhľadom na veľkosť cashflowu firmy není až taký veľký výsledok a vďaka tomu by firma jednoducho mohla prilákať akcionárov na svoju stranu. Čo je ale otázne, firma nepotrebuje, aby rastli akcie, firma potrebuje mať predaje, takže skôr by mohla investovať peniaze do inovácií, ale budeme sledovať, či táto správa náhodou nepomôže akciám Apple v odraze. Poďme sa teda pozrieť na jednotlivé indexy. Nasdaq, silný kontakt opäť s rastovou trendovou líniou a takisto spodnou líniou formácie rastového klinu. Zatiaľ sme tam videli mierne prelomenie. Dneska sme ale už mimo tohto paternu, takže mohlo by to indikovať teda, že technologický Nasdaq, pokiaľ dneska Apple bude opäť padať, a takisto aj pokiaľ eBay a Nokia dokážu stiahnuť technologický sektor nadol, tak by sme mohli vidieť vymanenie sa z tejto formácie, čo by znamenalo koniec aktuálneho rastového trendu, aspoň čo sa týka technického hľadiska. Konečne by mohlo prísť k nejakému väčšiemu výpredaju, predsa z hľadiska sezónnosti je už na to čas. Myslím si, že ten trh je pripravený na pokles. Tá sezónnosť hovorí, teda keď sa pozrieme na rok 2012, vrchol dosiahnutý koncom marca, ďalší pokus koncom apríla o retest maxim. Pozrieme sa takisto na rok 2010, vrchol dosiahnutý 26. apríla a rok 2009, kedy sme tam mali prvý top, to bolo 5.5. a následne ďalší nejaký top 9. júna. Takže sezónnosť hovorí v prospech možného poklesu akcií, takže nechajme sa prekvapiť, či k nemu naozaj príde, ale ten technologický sektor má aktuálne, alebo teda je v situácii, že je náchylný na takýto pokles, takže uvidíme, či príde. Čo sa týka intradenného obchodovania, zatiaľ vidíme skôr priestor na mierny rast, takisto sme očakali aj včera, ale žiaľ neprišiel. Špekulovali sme pri indexe S&P 500 o tom, že by sa najprv mohol odraziť vyššie pred poklesom k posledným minimám, ale vidíme, že miesto toho ten trh pokračoval po otvorení v ráznom poklese. Takže pokiaľ jednoducho ten vývoj by mal nejakým spôsobom kopírovať ten predchádzajúci vývoj, tak môže dojsť nejakému výraznejšiemu poklesu už teraz, ale skôr si myslím, že je tu priestor na nejaký menší odraz nahor a následne na pokles nižšie. Takže aktuálny výhľad na akciový trh je klesajúci. Myslím si, že to, čo sa deje na komoditných menách, alebo na eure, alebo na kábli, nebude mať na akciový trh ako taký vplyv. Takže aktuálne testujeme prvú miernu rezistenciu v podobe hladiny 1556 bodov. Pokiaľ tu nedokážeme prelomiť, tak je opäť rizikom pokles na nové minima, pretože to môže byť znova len nejakou konsolidačnou zástavkou. Takže zatiaľ ešte vývoj nevyzerá dobre, postupne sa nám kazí obraz už aj na indexe Dow Jones, ktorý vidíme, že aktuálne testuje dôležité, alebo respektíve včera otestoval support na úrovni 14565 bodov, zatiaľ ho nedokázal prelomiť, ale vidíme, že trh vytvára vyššie minima, teda vyššie maxima, čo nie je príliš pozitívne pre ďalší vývoj, takže pokiaľ by sme prelomili túto úroveň, ktorá aktuálne vyzerá, že bude dôležitým supportom, tak by sme mohli vidieť výraznejší pokles. Čo sa týka dnešných výsledkov, komponentom indexu Dow Jones je firma Verizon. Z tých dnešných výsledkov akcie rastú 1,64%, a takisto aj Pepsi, akcie rastú 1,59%, takže Dow Jones by mohol klesať opäť najmenej, opäť jednoducho nemá v sebe akcie spoločnosti Apple a mohol by byť odolný voči tomuto poklesu, ale pokiaľ nám Philly Fed,
ktorý nás čaká za 40 minút, sklame, tak je tu priestor na to, aby nám akciové trhy opäť pokračovali v poklese a naopak euro a libra posilňovali, pretože pôjde o slabšie americké dáta. Takže vidíme, že ten vývoj už stráca tie posledné korelácie, ktoré tu boli predtým, risk on, risk off, ale pre obchodníkov samozrejme je vždy trh výzvou, takže k tomu, aby ste boli vždy na správnej strane, vám držíme palce.